26. a 27. mája ožil areál Holíckeho zámku dávnou atmosférou. O niekoľko storočí nazad vrátil návštevníkov historický festival Rothenstein, ktorý sa tu konal už po druhý raz. Vítajte, milí priatelia, vítajte na Rothensteine, mieste zázrakov, mieste plnom zábavy, kde zažijete, čo ste nezažili a uvidíte, čo ste nevideli, budete počuť, čo ste nepočuli, zacítite, čo ste nezacítili a vypijete, čo ste nevypili. Na moje zdravie, na zdravie, priatelia! Festival otvoril svoje brány v poslednú májovú sobotu úderom 10. hodiny do poludnia. Najväčšie podujatie svojho druhu na Slovensku ponúklo po obidva dni program určený pre všetky vekové kategórie. My sme veľmi radi, že opäť po roku sa nám podarilo vrátiť naspäť do mesta. Tá spolupráca je stále úplne že luxusná. Sme veľmi radi, že sme našli práve tento priestor, že sme našli tento zámok, toto mesto, kde nás prijali veľmi vrúcne, veľmi vrelo a že tu teda môžeme opäť po roku stáť. No a noviniek je hneď niekoľko. Jedno z najväčších noviniek je to, že sme otvorili ďalší priestor festivalový. Pred rokom to boli len tri. Mali sme Kolbisko, Šermiareň a nádvorie zámku. Tento rok k tomu všetkému pribudlo ešte aj vnútro zámku, pretože sa nám podarilo otvoriť pivnice, kde sme vytvorili krčmu u troch veteránov. Organizátori ponúkli návštevníkom dva dni plné lákavého programu. Ako prvý sa so svojím umením predstavili lukostrelci jeho veličenstva. Dnes sme sem zavítali s lukostreleckou jednotkou anglickou z prvej polovice 14. storočia. Čo sme im tu dnes predviedli, boli klasické formácie, ktoré sa bežne používali v tom danom storočí a nejakú zábavu, ktorú si strelci krátili čas medzi nedeľnou omšou a medzi ďalšou nedeľnou omšou. Tie ženy sú pre vás mužov takou silnou konkurenciou v lukostrelbe? Áno, veľmi veľkou konkurenciou, hej, úplne bez problémov. Dokážu konkurovať aj mužom. S veľkým záujmom sa stretli aj vystúpenia, v ktorých predviedli svoje umenie poľskí husári na koňoch. Ich skvelé kúsky boli o to obdivuhodnejšie, že svoj cieľ dokázali zasiahnuť šípom vystreleným z luku i počas jazdy na koni, a to aj spoza chrbta. Po obidva dni si návštevníci mohli vybrať z programu, ktorý takmer nepretržite prebiehal na troch otvorených priestranstvách zámockého areálu. Príjemné osvieženie pred paliacím slniečkom ponúkla krčma u troch veteránov, kde si záujemcovia mohli okrem poháru piva vychutnať aj kabaretnú show v podaní šarmantných tanečníčok. Ďalšou z atrakcií, ktorú iba málo kto minul, zosobnil majster Kat. Tí odvážnejší sa nechali zavrieť a roztočiť v klietke. Ďalší si kľakli a pod hrozivou, zdvihnutou sekerou, nebojácne položili hlavu na klád. Iní zasa okúsili jemnosť Katovho pohľadenia bičom. Dosť, už budem dobrá! Ja si myslím, že potešili. Je to o zábave. A o trochu z teórie. Aj treba deti niekedy, to je jasné. Sľúbili, že sa už polepšia? Jo, aj manželia. Cítim sa dostatočne prekrvená. Bolelo to trošku? No, trošku aj dosť. Takže ten váš krik bol pravomerný tej bolesti? No, aj som sa šetrila trošku ešte. Ešte by som aj viacej mohla. A vy s akými pocitmi ste si liehali na ten klád po tú sekeru toho Kata? S dobrými, s relaxačným, fajn.
Čakali si niečo horšie? Nie, zasplnilo očakávania. Atmosféru starých čias pripomenuli melódie v podaní súboru Vrbovské vrby i rozvoňavajúce pokrmy pripravované podľa starých receptúr v dobových kuchyniach. Čo dobre sa v tejto dobovej kuchyni pripravuje? V tejto dobovej kuchyni si zase raz pripravujeme naše obľúbené špaldové placky, takéto typické táborové jedlo, aj tuto takto po akciách, to robíme veľmi často a je to veľmi jednoduchý recept. Vlastne si len zmiešate fomer jednak jednej špaldovú a obyčajnú múku, dáte vodu, osolíte a potom už sú teda rôzne variácie, či už na masti, na sucho, tam si vlastne pripravujeme na ohni, na slieských miskách a potom to môžeme papať. Oni to, čo je to? Sú to domáce šišky, podľa historického receptu. Z čoho to je, prezradíte? Je to múka, tvároch a ešte tam sú tajné ingrediencie šéfkuchára. To nemôžeme prezradiť, náš radný pán by nám nedovolil. Čo dobre sa pripravuje v tomto kotlíku? Hrachová kaša s cibulkou, cesnekom, potom sú tam dve klobásky, trocha vody. To je asi tak všetko. Úderom 14. hodiny prišla túžobne očakávaná chvíľa. Zaplnené pomyselné tribúny na hlavnom kolbisku privítali kráľa a jeho družinu, ktorý zavítal na turnaj o ruku princeznej Alžbety. V súbojoch plných vzrušenia rytierskí uchádzači predvedli svoj talent, statočnosť a bojovnosť. Víťazom sa stal rytier Angelo de Champagne, ktorý získal kráľovú dcéru i burlivý potlesk nadšeného publika. Váš potles patrí tomto novému kráľovskému pohádu! Superli sme o ruku krásnej, ale spúrnej princeznej, ktorej kráľ to už nevydržal a zavolal pýtačov z najbližšieho i z ďalekého okolia, ktorí sa doslova pobili o jej ruku a kráľ dúfal, že ten, ktorý ju vyhrá, ju konečne skrotí a privedie ju k rozumu. Tak uvidíme, či pán de Champagne toto naozaj splní. Sú to troška mladšie disciplíny ako turnaj, ktorý my stvárňujeme, ale skutočne bola to zábava, ktorou sa bavila šlachta niekedy v 16. 17. storočí. Na tohto ročnom festivale sa návštevníkom postaralo o zábavu viac ako 260 účinkujúcich. Patrili k ním aj nadšenci a vyznávači vojenskej histórie, ktorí stvárnili súperiace družiny z obdobia Landsknechtov kráľa Ferdinanda. Boli to manévre žoldnierských vojsk cisára Ferdinanda Habsburgského, teda 16. storočie, obdobie Landsknechtov. My sme sa snažili trošičku zosimulovať fiktívny stret dvoch jednotiek a áno, to, čo mali diváci možnosť vidieť, bol vlastne pokus o rekonštrukciu, ako tieto oddiely fungovali. Čiže boli zložené z kopijníkov, boli zložené z halapartníkov, boli zložené presne z takýchto bojovníkov s obojručnými mečmi a každý mal pri ruke nejakú pobočnú zbraň, takže to všetko sme sa snažili vopchať do tohto programu, aby mali ľudia taký prehľad o tom, ako taká žoldnierská jednotka kopijníkov vyzerala. Aj ženy boli súčasťou týchto oddielov a nie len ako Feldfrau, teda ako nasledovníci tých táborov, ale aj súčasťou bojových oddielov boli. Organizátori mysleli zvlášť aj na detských návštevníkov, ktorí si mohli užiť zábavu pri rôznych dobových hrách, povoziť sa na koni i starodávnom kolotoči, pozrieť si bábkové divadlo i obdivuhodné kúsky žonglera Williama či fakíra Adriána. Nielen deti mohli obdivovať tiež ukážky sokoliarov a v ich podaní aj obdivuhodné umenie výcviku dravcov. Na svoje si prišli i milovníci a obdivovatelia bojovej histórie. Členovia piatich klubov či spolkov predviedli dobovú vojenskú výstroj a výzbroj a vo svojich vystúpeniach ukázali majstrovstvo šermiarského umenia. Z umením iného druhu sa predstavili starí remeselníci, ktorí v stánkoch predvádzali i ponúkali svoje výrobky.